Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Počuli ste, že bolo povedané: miluj svojho blížneho a nenávidť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím: milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Veď on dáva slnku vychádzať na zlých i na dobrých a dáva pršať na spravodlivých i nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? Vari to nerobia aj mytnici? A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte? Nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, pochválen Pán Ježiš Kristus, sláva Isusu Christu. Pokračujeme v tejto reči na vrchu Ježiša Krista. Aj dneska sme počuli túto vrcholnú časť Ježišových slov, ktoré predniesol na hore blahoslavenstiev pri Genezareckom jazere v Galilei, v severnej časti Svätej Zeme. Môžeme sa pýtať, je to aj pre mňa toto slovo? Je to pre koho je toto slovo? Pre môjho blížneho, pre môjho muža, pre moju ženu, pre moje deti, pre môjho farára, pre mojich spolubratov, pre mojich spolupracovníkov, alebo toto slovo je pre mňa. Neexistuje tretia možnosť. Neexistuje tu na neexistuje zlatá stredná cesta. Buď toto slovo príjmem a ma spasí, alebo toto slovo odmietnem a ma odsúdi. Čiže dneska, už som o tom hovoril včera, že nebraňme sa tomuto slovu. Hej. Pretože musíme akceptovať a prijať, že náš život je iný ako život ľudí, ktorí nepoznali toto slovo. Nepoznali Ježiša Krista alebo nenasledujú Ježiša Krista. Nemôžeme chcieť, aby náš život bol taký istý. Nemôžeme sa usilovať, aby bolo všetko v poriadku s ostatnými. Nemôžeme sa snažiť, aby sme mali nejaký kľudný život bez problémov, pretože my nie sme rovnakí. My sme iní. Toto slovo je revolúcia. Úplne zmenila všetko. Už to bolo pripravované v starom zákone, ale bez milosti toto slovo je smrť. Zákon prináša smrť. Dobre vieme zo zákona, čo máme robiť. Ale bez milosti, preto potrebujeme sa znova narodiť. Čiže môžeme sa pýtať, akú máme ašpiráciu, o čo ašpirujeme v živote, ktoré sú naše najväčšie mety, najväčšie. To znamená, či vlastne ašpirujeme na to a usilujeme sa o to, aby sme boli synmi a dcerami nebeského Otca. Či nám ide o toto, alebo nám ide, aby sme boli synmi a dcerami tohto sveta. Čiže aj počas ranných chvál sa modlíme v oficiu, čítame si ten traktát o Oče naši, od svätého Cypriana. Tam tiež pekne to vysvetľuje svätý Cyprian, že o to ide v kresťanskom živote. Zažiť, zakúsiť, čo to je byť Božím synom, Božou dcerou. Že všetci máme toto povolanie, byť Boží, ako žil, ako je Ježiš Kristus. Byť Božou dcerou, byť Božím synom. Že nikto sa nemôže vyhovárať, ale však to je pre druhých. Nech druhí sú. V tomto spočíva frustrácia. Frustrácia človeka,
tie nenaplnené túžby spočínajú, ak sa nezrealizuje v nás toto slovo naplno. Čiže niekedy sa myslelo, že toto slovo je len pre svätých, ako že svätí môžu byť reálne sestričky, že môžu byť kňazi, mnísi, biskupi, pápeži. Ale druhý vatikánsky koncil hovorí, že všetci pokrstení bez ohľadu na to, bez vlastne rozdielu, či sú kňazi, či sú reálne sestričky, či sú v manželstve, či sú vdovy, či sú slobodní, či sú sami, bez ohľadu na to, všetci pokrstení majú jedno a to isté povolanie, byť svätí. Majú povolanie do svätosti. To znamená, že je na naše pokorenie. Či budeme Ducha Svätého prosiť, aby nás uschopnil na naplnenie tohto slova, alebo si povieme, až to neverím, to sa nedá zrealizovať. Ale kto len troška skúsil pravdivosť týchto slov, zažil neskutočný pokoj. Čiže musíme vedieť aj, čo je napísané o nás. Lebo tieto slova boli napísané pre nás, aby sme my ich prijali do nášho života. Samozrejme, že aj tí druhí. Ale musíme poznať, čo je v Svetom písme písané o našom živote. Keď Boh už dávno, už Mojžišovi povedal, buďte svätí, ako ja som svätý. A izraelský národ si to zobral k srdcu. Mal svoje pády, mal svoje hriechy, mal svoje zlyhania, ale stále potom sa vrátil k Pánovi. Čiže my tiež môžeme vidieť, že každá strana politická má nejaký program. Vie, čo chcú. Najmä bolševici vedeli, čo chceli. Každý finančný zámer, každá firma alebo korporácia alebo nejaký nadnárodný komerčný blok má svoj program a napíšu, že čo chcú. O čo viac my musíme vedieť, čo je napísané vo Svätom písme o nás, čo je napísané v encyklikách pápežov o nás, čo je napísané v spisoch svätých o nás. Tam všetko je už napísané. Len to treba objaviť a nájsť. A potom prijať. Čiže dneska nemôžeme sa vyhovárať, že no, svet po koronavíruse je iný. Už to nie je, ako to bolo. Áno a nie. Je pravda, že svet sa zmenil, ale nezmenilo sa jedna jediná vec. Povolanie do svetosti. To znamená, ak koronavírus spôsobil, že človek poľavil v tomto povolaní, tak sa len vzdialil od tohto volania, od tohto Božieho plánu. Hej. To znamená, že ani koronavírus nemôže v nás zničiť toto povolanie do svetosti, toto, keď Boh a pravdivosť týchto slov. Hej. Čo snáď koronavírus mal, alebo pandémia mala silu zneutralizovať alebo zmenšiť silu a vážnosť tohto prisľúbenia a týchto slov, ktoré dneska Pán Ježiš povedal. Sú veci, ktoré sú nemenné, ktoré budú pravdivé vždycky. Či tu budú vojny, či tu budú prenasledovania, či tu budú pandémie, či tu budú také vlády, také zmenšený morálka, ale rozklad spoločnosti a neviem čo všetko, ale toto nikto nemôže povedať, to už dneska treba vnímať troška inač. Čiže poprosme Ducha Svätého, aby nám dal skúsenosť s týmto slovom, že sa môžeme opreť o pravdivosť týchto slov a potom príjmeme neskutočný pokoj. Toto slovo nám pomáha, keď sme v ťažkostiach. Môžeme si prečítať. Vždycky človek, keď je v ťažkostiach, v kríze, alebo je mu ťažko, stačí, že si prečíta toto slovo a úplne niečo vo vnútri sa v ňom premení, sa zmení. Hej.
Čiže sme povolaní k tomu, aby sme žili v svetosti aj v pokoji, láske a aj v jednote s druhými. Ale vieme, že to nie je možné bez toho Ducha Svätého, ktorý je v spoločenstve, ktorý je v cirkvi. Tam prichádza k tej premene, tam sa prichádza k zrealizovaniu, k uskutočneniu tohto slova, ktoré ďaleko prevyšuje naše dobré túžby alebo naše dobré snaženia. Čiže poprosme si Ducha Svätého, nech nám dá skúsenosť s týmto slovom, že On to vyplní v nás. Prajem vám pekný a požehnaný deň a aby sme sa aj mohli potešiť zároveň, že je to pravda toto slovo. V toľkých situáciách som už zažil pravdivosť týchto slov. A stadiaľ vychádza povinnosť evangelizovať a hovoriť aj druhým. Mne toto slovo pomohlo, mne toto slovo zachránilo život, mne toto slovo zachránilo manželstvo, mne toto slovo zachránilo kňazstvo, mne toto slovo zachránilo zdravie, psychické, fyzické. Jednoducho mi pomohlo. Čiže všetci sme povolaní, aby sme potom svedčili. Nielen, aby sme prijali, hej, dobre, tak ja budem svätý sám pre seba, ale aby sme aj ďalej vydávali svedectvo tým druhým. Že Ježiš Kristus nás volá zanechať náš vlastný život a nám ponúka svoj vlastný život. Ešte raz prajem vám pekný a požehnaný deň.